V nových autobusoch Arriva sa v Bratislavskom kraji pohodlne odvezie o 25% cestujúcich viac. Voziť vás budú 4 14,5-metrové autobusy, ktoré ponúkajú 58 miest na sedenie a 46 na státie. Veľkokapacitné vozidlá aktuálne jazdia na linkách 209 a 269. Všetky autobusy v kraji budú kompletne zmodernizované a 10 z nich bude veľkokapacitných. Projekt člnkovania na chorvátskom ramene v Petržalke je stále aktuálny, je však mierne pozdržaný. Dôvodom sú stavebné práce na mostných objektoch, ktoré budú súčasťou novej električkovej trate. Projekt brzdí tiež výstavba 4 lávok cez chorvátske rameno. Petržalka chce využiť potenciál priestoru na náučné spoznávanie fauny a flóry. Dôraz sa kladie na súlad s ochranou prírody. Na Muchovom námestí v Petržalke pribudne 103 mestských nájomných bytov. Hlavné mesto podpísalo na výstavbu prvej etapy komplexu zmluvu za vyše 10 miliónov eur z DPH. Projekt má prispieť k riešeniu značne poddimenzovaného mestského nájomného bývania. Mesto avizovalo, že tu pribudne aj zeleň, ktorá v súčasnosti v tomto areáli chýba. Staré mesto prichádza so zámerom revitalizácie Hviezdoslavovho námestia. Chcú tak zlepšiť environmentálne aspekty. Navrhované opatrenia sa týkajú stromov a zelene, zavlažovacieho systému a tiež mobiliáru. Mestská časť chce zároveň požiadať o nenávratný finančný príspevok z eurofondov. Návrh počíta aj s novým mobiliárom. Bratislavské dobrovoľnícke centrum organizuje 20. a 21. mája druhý ročník projektu Zelené dni. Zameraný je na ochranu životného prostredia i zachovanie zelene v meste. Do projektu sa zaregistrovalo 12 neziskových organizácií z Bratislavského kraja. Zapojiť do pripravovaných aktivít sa môže viac ako 300 dobrovoľníkov. Slovenskú technickú univerzitu čaká procesný a organizačný audit rektorátu a súčastí. Jeho výsledkom má byť súbor analýz, modelov a návrhy optimalizácie procesov a organizačnej štruktúry. Vypracuje ho Ekonomická univerzita. Zmluvu ešte 28. apríla podpísali rektori Oliver Moravčík a Ferdinand Daňo. Podujatie Majáles Nová tržnica sa bude konať od dnes až do nedele v exteriéri Novej tržnice na Trnavskom mýte. Zameraný bude predovšetkým na slovenské či svetové street food jedlá, remeselné aj klasické pivá a na svoje si prídu aj deti v podobe detskej manéžky. Atmosféru bude doplňať hudba v štýle funk a oldies disco.